Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Po týždni sa vám opäť hlásim po krátkej dovolenke. A na Slovensku sa udiali všakovaké udalosti, to hlavnou je aj odvolanie ministra Ivana Šimka z postu ministra vnútra. A čo tomu predchádzalo? Úplne súhlasím s Romanom Michelkom, že za všetkým hľadaj Daniel Lita, Lipšica, ktorý po stretnutí s prezidentkou naliehal alebo tlačil ju, síce no, pri Zuzane Čaputovej o tlačení nemôže byť reč, že ona vychádza z tohto progresívneho zoskupenia a vieme, ako chráni Čurilovcov, Hamrana a podobné entity v policajnom zbore. Ďalšou udalosťou boli dva pochody v Bratislave, a to je duhový Pride. Podľa denníka N sa na ňom zúčastnilo 16 000 ľudí, prevažne nejakých puberťákov. Ako to už býva na týchto akciách, ľudí tam zvážali z celej Európy, aby to umocnili, ako to je dôležité. A vystúpil tam aj ten náš známy prvčík, Davidko Puchovský, ako poznamenal aj Daný Kolár. Tento muž nejakou tou písmenkovou nálepkou sa doslovne vyhrážal ľuďom, najmä počas covidu a počas ruskej špeciálnej operácie, a vyvolával ľuďom zo súkromných utajených čísiel a vyhrážal sa im rôznymi trestnými oznámeniami. No a poďme teda ďalej. Naše médiá opäť nás tlačia novú mantru, novú propagandu. Globálne oteplovanie. Svet sa otepluje o 2,5 stupňa. To vyšla nejaká nová vedecká štúdia. Aj na Slovensku nás presvedčajú rôzne odborníci, že Slovensko sa otepluje rýchlejšie ako zvyšok sveta. Ale keď sa pozrieme, či už do Chorvátska, či do Belgicka, kde samozrejme titulky znejú Belgicko sa otepluje rýchlejšie ako zvyšok sveta. Z Austrálie teploty v Austrálii rastú rýchlejšie ako vo zvyšku sveta. Západ USA sa otepluje rýchlejšie ako zvyšok sveta. Globálne oteplovanie je rýchlejšie vo Švajčiarsku. Rusko sa otepluje dvakrát toľko ako svet. V posledných rokoch teploty v Taliansku stúpajú rýchlejšie ako vo zvyšku sveta. Arktida sa otepluje 4-krát rýchlejšie ako zvyšok sveta. Európa sa otepluje 2-krát rýchlejšie ako zvyšok sveta. Tak kde je pravda, priatelia? A samozrejme v najbližšej dobe vám uverejním aj štúdiu zo Srbska, kde vypracovala Strojnícka fakulta alebo Strojnícka univerzita v Belehrade zaujímavú štúdiu o klimatických zmenách a čo to vlastne vplýva na to. Tak môžete sa na to tešiť, len skrátke shrnutý týždeň na Slovensku a vo svete. Komentujte, váš Miťo, Pepe.